Predstavujeme vám úspešnú spoločnosť Uniservice Hamil so sídlom na Legionárskej ulici v Trenčíne. Spoločnosť ponúka veľkoobchod, maloobchod elektrického náradia Rebir, záhradná technika, kosačky Diu Jevičko, rezacia a vrtacia technika Lenox, Solga, vrtacie korunky Zasucha Zamokra, rezné kotúče na betón Zasucha Zamokra, na asfalt Zamokra. Predaj uhlíkov pre elektrické náradie 230 V. Biela technika, vysávače, práčky, mixéry a podobne. Uhlíky 12 až 24 V pre motorové vozidlá, motocykle, ale aj pre invalidné vozíky. Zabezpečenie výroby uhlíkov na mieru podľa požiadavky zákazníka. Vypínače pre elektrické náradie a podobné zariadenia. Na trhu pôsobíme od roku 1990. Sme autorizovaný servis elektrického náradia pre značky Narex, Festool, Metabo, Makita, Bosch, Revír, Šepach, kosačky Diu Jevičko. Zároveň sme rozšírili predaj príslušenstva, náradia i nástrojov o radu kvalitných značiek. Irvin, vrtáky do betónu, ocele, obkladačiek, dreva. Lenox, pílový program, vykružovače. Herkules, profesionálna sada sťahovákov a vyťahovákov ložísk. Solga, profesionálne rezné a brúsne diamantové kotúče Zasucha a Zamokra. Vrtacie korunky do betónu, dlažby Zasucha a Zamokra. Hlavným cieľom firmy je kvalita rovná sa spokojný zákazník. Predajňa otvorená pondelok až piatok od 7. do 15. hodiny. Objednávky na tovar a opravy príjmame telefonicky na mobil 0905 329 762 032 652 2688 alebo e-mailom hamil@uniservice.sk. Objednaný tovar zasielame, posielame poštou, kuriérom formou dobírky na území celého Slovenska i do Českej republiky. Predaj, servis, všetko na jednej adrese, Legionárska 30.